Ja som sa ho zlákol. Prosím, nie. Ale nebojte sa. Nejak to zvládne. Čaute ľudia, je tu Ender Dragon a dneska som pri novom videu. No a dneska tu máme hru Brawl Stars, opäť part 2 a máte sa na čo tešiť. Pripravil som si už a mám tu toľko nových brawlerov, čo vám musím ukázať. Tu mám nový skin, tu mám nový skin na Barleyho. Tuto taktiež aj mám nových brawlerov, ako je Frank, Bell, Shada som získal, to je pravda. A Mortis tiež nový, si tiež zahrajeme dneska. Ale tuto tiež máme novú aj... Ale tu samozrejme aj Meg. Meg ako Meg, no čo mám povedať. No dobre. Ale dneska sa teraz dohrajem, pretože pozrite, ľudia, kúsok milimeter ešte mi chýba a toto v šope, či nie v šope. Ja čo napadlo. To potom získame 8-bita. To samozrejme môžeme switchnúť, ale nie sami. A keď tak dneska potom si vyberieme, koho budeme mať na potom. A uvidíme, ako to pôjde ďalej proste. OK, takže ja už idem dohrať toto posledné kolečko, čo ma na teraz čaká. Dobre, idem na to. Mám knockout, mám Broka. Docela z ním viem dobre hrať. Ale nebojte sa. Nejak to zvládneme. To sú epickí brawlery, ale majú to aj mňa. Tak sa majú na čo tešiť. OK, like a ideme. Poďte všetci na nás. Ale nie zase moc útočne. Kde je? To je tá Penny. Penny sa volá, či? Nie, Penny, nie. Ja už nepoznám mená brawlerov. Opa. Ups, prepáčte, to som nechcel. No, ako chcel som. Čo toto mi drink? No, to nič. Prepáčte. Som tu. A konečne už sme tu vyhrali. A konečne môžem získať nových brawlerov. Konečne 8-bit. OK. Nice. Epický brawler. Koho si dám? Stewa alebo Pam? Neviem, všetci sú takí. Dám si Pam, dobre. Dobre. A za chvíľu ju budem mať. Tak to bude ľahké, easy. OK. Takže 8-bit, ty si tady, bro. Takže ty sa aspoň trocha upgradeujem. Ale ja ešte nekončím. Zoberiem si Macy. A idem s ňou vyhrávať. Výborne. Samozrejme po epických brawleroch budem mať ešte mýtických a po mýtických budeme mať legendárnych. Takže samozrejme môžem v tomto videu zabudnúť. Ale môžeme ísť hrať. Mal som zdať radšej Meg. To teraz nevadí. Ale získal som aj baza rakeťáka. Baza Čo som to povedal? Dobre. Wow, dobre, vyhrali sme. Dobre, poď sem, Pam. Poď sem. Hovorím, poď sem. Nie, nejsi pes, ale... no. Tak sme vyhrali. Úplne, že dobre. Darí sa mi dneska v poriadku. Samozrejme ľudia, všetkým prajem šťastné a veselé Vianoce. My už máme 3000 pohárkov, no už sa mi zdvihli aj pohárky medzi tým, čo som bol preč. Ale teraz dáme Meg a ideme. Každopádne dúfam, že si užívate Vianoce a dúfam, že dostanem také darčeky, aké ste si vyprosili. Prijali. To som aj v minulom dieli zabudol. Teda som zabudol v tomto slove, ale to teraz neriešme. Výborne.
Takže máme dobre vyupgradeovanú, skoro bude na hypercharge. Poď sem, ty, počkaj, jak sa volá. Zabudol som. Nie, zabudol som, ale poď sem. Ešte Gale? Nič. Ach, on to úplne pondil. Kvôli nemu sme teraz prišli o šancu získať hento. Ako sa to volá? Víťazstvo, ale to nevadí. Aj kebyže nevyhráme, my tu stále sme a ideme ďalej stále. Poď sem, hej ty, jeden. Jak sa volá? To je kto? Ja som sa ho zlakol. Nie som nič. Tu ja nie som. Vôbec nie. Vôbec tu nie som. Bez tvári, že tu nie som. Dobrá. Ja musím vystúpiť raz. Tak, poď sem ty jedna. Yes. Výborné. Fajn. Toto máme. Darí sa nám docela, ako to vidím. Ale ľudia, prepáč, že som teraz natáčal, ale chvíľu som zdal pauzu, ak ste videli môj speedrun, tak viete. Juj, to je koho tu máme v týme? Neviem, jak sa on volá. Teraz zabudol som jeho meno, prepáčte. Ale, zas ty čo tu robí? Prosím, ty to musíš vyhrať, ja ti verím. Jak sa volá? Má divné meno, nevadí. Fandíme ti, poď. Poď, jeden. A to nedal. Ach jaj. Pár pohárkov je dole. Dobre, ale stále máme 2000 pohárkov. Keď sme k nám to nešlo, no. Omúvam sa, ale nie. Dobre. Po Shadeovi si dáme Bazera Keťaka. A potom si dáme ešte napríklad Franka. Alebo Barleyho, alebo niekoho, to je jedno. OK. Výborne, už si čakáme. Ale kto má rád Shadea, tak mi napíšte do komentárov. No, pretože mi sa teraz s ním nepodarilo ani hrať, som hovoril. So Shadeom mi to ani nejde. Akože ide mi to, ale mám s ním veľmi málo HP. Ale nevadí, no poďte, prosím vás, len to bezo mňa. Teda dúfam. Ale dúfam, že si toto video užívate. Je to teraz takto večer síce, ale mne to vôbec nevadí. No ani nie, podvečer to teraz natáčam. Ale každopádne dúfam, že... Ešte Angelo. Dúfam, že sa máte dobre s rodinou a prajem vám šťastné a pekné a veselé pre všetkých. Dobre, vyhrali sme toto kolo a nech ste zdraví všetci. Dobre. Ok, to asi ukazovalo na mňa. Kámo, prepáč, no. Tak jedno kolo, no čo. Nejdem to s ním a čo je na to. Oni sa nemôžu približiť, oni nás strieľajú len takto. Veď čo som povedal? Musíme strieľať z diaľky, môže sa priblížiť ako normálny človek. Ach jaj, skoro. Ale už nám to veľmi chýba. Joj, no, poď. Ináč, aký je váš najobľúbenejší brawler v Brawl Stars? Určite mi napíšte do komentárov. Budem za to rád. Ale teda no, som chcel povedať, no. Koľkokrát to poviem. Dám si priehľadnosť a nikto ma neuvidí. Ja som ako duch. Doslova. No, duch dolietal. Čo mám povedať? Každopádne dúfam, že sa máte dobre. Bo ja to s nimi teraz zažívam. Sa nehybe vôbec. No, toto kolo sa vôbec dneska aj vyhrá. Alebo ani nie. To je posledný, Riko, poďte. To je posledný. Yes, výborne. Dávam ti toto. Dobre, fajn.
OK. Takže do Shadeu mi to nešlo, bohužiaľ. Ale máme tu ešte ďalších brawlerov, ako je napríklad Mortis. Takže ideme s Mortisom. Ja sem posuniem. Výborne. Posledné kolečko Knockout. Poď prosím. Dobre, výborne. Teraz to už len nepokašlite. Spolieham sa. Poď, Dynamike. Výborne, jeden, druhý. To bolo rýchle. Som aj nevedel, že to bude takéto rýchle. Prekvapilo ma to voči tomu. A asi mi nejde Wi-Fi. Dobre. Sorry, to nie je moja chyba. Som nečakal, že bude takéto. Sa ešte predloží, o čo? Chudák. Mal si na to sám, bohužiaľ. No, poď. Neskrývaj sa tam. Dneska máme zmenu na Knockout. Ale som nezrel, že minule sme mali Knockout. Ale tak teraz mi tam pošla mne to pieru. Pozerám. Ako dokáže. Ja s ním docela neviem hrať, ale no, to sa nevyrovná tomu, čo som predviedol prvé kolečko. Poď, strieľaj! Poď, alebo uvidíš. Poď. Čo tam máš? Yes! Tak, dámy a páni, toto bolo pre dneska všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, odber. A vidíme sa na budúce. Veselé Vianoce. A čauky, dajte lajky. Uvidíme sa na budúce. Čau.